Legendárne skútre Vespa sú symbolom štýlu, elegancie a pohody na dvoch kolesách. Súčasťou hradnej výstavy je aj kultový skúter, na ktorom sa vozili Audrey Hepburn a Gregory Peck vo filme Prázdniny v Ríme. Talianska esencia je blízka aj moderátorovi Braňovi Královi. My sme boli zvedaví, či by sme skúter našli aj v jeho garáži. Ikonické skútre, ktoré si získali srdcia miliónov ľudí po celom svete. Ohorujú dizajnom aj talianským šarmom. Momentálne zakotvili na Bratislavskom hrade. Vespy z rôznych období tam návštevníci nájdu do 11. mája. Tieto skútre nie sú populárne len v Taliansku, ale na celom svete. Ide o dizajnovú ikonu talianskeho štýlu a symbol generácií od 50. do 90. rokov. Vespu si zamilovali mnohé známe tváre vrátane spevákov a hercov. Cesare Cremonini o nej dokonca naspieval pesničku. Som ich veľký fanúšik. Fascinuje ma ich dizajn, ktorý v podstate s menšími obmenami stále pretrváva. Mám rodinu, takže ja už tak celkovo, že motorky nie, skôr auta. Potrebujem mať pred sebou naozaj, že asi 1,5 metra železa, keby sa náhodou niečo stalo. Takže v minulosti priaznivý vzťah, ale už roky nie. Ja som reprezentant Vespa Klub Slovensko a Vespa Klub Košice a dnes sme prišli oficiálne odštartovať vlastne aj sezónu vespistov a zároveň aj túto výstavu vlastne, ktorú pripravili. A došli sme sem teda v podstate jazdou mestou Bratislavom. Tieto motorky, to je presne dotvárajú ten kolorit tých talianských mestečiek. Úzke uličky, hustá premávka, kde sa vie človek naozaj že preštrikovať s takouto motorkou. Fajn je, že sa to robí aj v malých kubatúrach, v letných mesiacoch. Naozaj, že sú mnohé kaviárne, sedí sa vonku, má to taký svoj štýl, ale k tomu Taliansku la dolce vita, čiže k tomu to patrí. Môj vzťah ku skútrom by som charakterizoval ako lásku a aj nenávisť. Nikdy som nemal vlastný skúter, vždy som používal bratov alebo skútre priateľov. So skútrami sa mi spájal obdobie dospievania, jazdili sme na nich do školy, ale aj na večerné zábavy. Známe talianske skútre sú aj súčasťou histórie, a to najmä tej filmovej. V 50. rokoch sa Vespa objavila v nezabudnuteľnom filme Prázdniny v Ríme. Stala sa tak ešte väčšou ikonou. Už nebola len dopravným prostriedkom, ale aj symbolom slobody, romantiky a spôsobu života. Skúter, na ktorom brázdili ulice Ríma Audrey Hepburnová a Gregory Peck, je exkluzívne aj na Bratislavskom hrade. Som zvedavý na konkrétnu motorku, ktorá bola vlastne použitá vo filme Prázdniny v Ríme, kde hrala Audrey Hepburn. Takže som veľmi rád, nie je to možnosť úplne každodenná. Použitie tohto skútra vo filme bolo reklamným prelomom. Značka sa tak dostala k širokému publiku. Ten istý model, na ktorom sa vozili slávni herci, je teraz tu. Tento film vstúpil do histórie, predstavil Taliansko ako krásnu krajinu. Ľudia v tomto období boli veľmi šťastní, objavili seba samých a aj vôľu žiť. Ročná hodnota exportu talianských skútrov v roku 2024 predstavovala viac ako 2 miliardy eur. Tieto skútre sú veľmi rozšírené v Taliansku, ale aj v Severnej Amerike a na ďalekom východe. Verím, že si ich zamilujú aj Európania. Skútre a motorky sú obľúbené aj medzi mladými ľuďmi. Najmä mladí chlapci ich zvyknú používať ako prostriedok na ohúrenie dievčat. My sme boli zvedaví, či túto stratégiu využíval aj kolega Braňo Král. No, boli aj dobré časy.